sme išli po nejakej etymológii slova holokaust, tak by sme teda hľadali, že to znamená nejakú zápalnú obeť, obete vo vzťahu teda k druhej svetovej vojne. Ak spájame toto slovo s témou, s prívlastkom rómsky holokaust, je to akýsi náznak toho, že holokaust, teda vyvražďovanie, sa netýkal iba židovského obyvateľstva, ale týkal sa aj iných skupín v Európe a týkal sa napríklad na území Slovenska aj Rómov. My ho vnímame ako taký jednotiaci pojem pre všetko to utrpenie, ktoré sa počas druhej svetovej vojny stalo. Ten rómsky holokaust mal špecifické črty a teda vo vzťahu k Rómom išlo naozaj o najčiernejšie obdobie v novodobých dejinách. השוויצת עוקר ברו עודוי בשל מרו פירנו היא בשל גונדולינל אוי פרמדס בוביסטרל עודה קלו צ'ירי קלורו Lidia mange jegli loro Lidia lembraro mňake Oji som pandlo a švicate Slovenský štát, ktorý vznikol v roku 1939 po rozpade Československa, plne kopíroval opatrenia, ktoré boli vo vzťahu k Rómom, k Židom a k iným skupinám v nacistickom Nemecku. Vo vzťahu k židovskému obyvateľstvu dochádzalo teda k odnímaniu majetku a k rôznym zákazom. A keďže Rómom nebolo čo zobrať, pretože boli nemajetní, tak tie zákazy sa napríklad vzťahovali k tomu, že nesmeli mať psov, alebo im nesmelo byť naliaté v krčme pivo. K tým prvým nariadeniam patrí nariadenie z roku 1940, kedy Rómovia spolu s Židmi nemohli byť vojenskými osobami. Ďalšie nariadenia sa potom zameriavali na rôzne druhy perzekúcií súvisiacich s jednak evidenciou rómskeho obyvateľstva a jednak s istou snahou udržať toto obyvateľstvo na miestach, kde sa obvykle zdržiavali. Napríklad to bol zákaz cestovania verejnými dopravnými prostriedkami alebo zákaz vstupu do miest. Iba po vyhradených hodinách mohli Rómovia prísť do miest a napríklad nakúpiť. Počuj, ešte gardisti boli horší ako Nemci. Do dediny cigáni nemohli si iba do štvrtej. Ak som šiel na ten dohán, a som sa vracel, ty sopliak, podal mi, kde vieš dobre, že do štvrtej máte vy cigáni chodiť v dedine? Takže tak, ani hnúť nemohli cigáni ísť do dediny už po štvrtej hodine. Tým represáliám boli vystavení Rómovia najmä zo strany Hlinkovej gardy. Najmä pohotovostné oddiely Hlinkovej gardy z legislatívy mali možnosť vystupňovať agresiu voči Rómom bitkou, zatváraním. Podľa vyhlášky ministerstva vnútra z roku 1941 mali byť Rómovia odsťahovaní z obcí na odľahlé miesto 2 km od verejných ciest a tak ďalej. Prišli tam ozbrojená zložka, čo boli teda gardisti a žandári, lebo musí byť úradné osoby, ktorí prikázali Rómom zbúrať svoje obydlia a odsťahovať sa 2 km do lesa. Čo Rómovia sami si museli búrať svoje obydlia, tí gardisti im pomáhali pažbami pušiek, rozbíjali tie hlinené domčeky, to rozbili.
Prišli potom rôzne nariadenia súvisiace s internáciou. A to boli pracovné útvary, ktorých na Slovensku bolo niekoľko. Osobný vlak, smer Šarišské Lúky, Kapušany pri Prešove, Lada, Nemcovce, Pavlovce, Hanušovce nad Topľou mesto, Hanušovce nad Topľou, Bystré, Čierne nad Topľou, Hlinné, Soľ, Komárany, Vranov nad Topľou, Strážske a Humenné. Tie tábory boli rôzne, medzi najväčšie patril tábor v Hanušovciach, ale aj na Orave, ale aj na západnom Slovensku, či už to bola Dubnica nad Váhom alebo Ilava. Pracovné útvary boli zriaďované na miesta, kde sa vykonávali, kde sa realizovali veľké stavby, tzv. Výkladné skrine slovenského štátu. A tak Rómovia participovali na trati Prešov-Strážske, na spomínanej regulácii Váhu alebo na výstavbe Oravskej priehrady. Andrudata Boris, jaj, parze bučikere, parze bučikere, jaj, meg mariben, chuden. To je naša stanica železničná. Táto Taký- taká poschodová, toto bola cosi. Ja si utorím naša veľká stanica, na stanici. No vraj hovoria, že to Romovia zrobili, tak neviem prečo. Ja by som chcela vedieť, prečo oni robia, lebo keď sa niečo také robia, tak stále robia len vaše biele. Niečo, že prečo oni toto dostali za úlohu robiť. A keď pozerám tak na ten obraz, hej, tak prebiehajú mi hlavou aj srdcom také rôzne myšlienky, že čo si museli zažiť. Dačo také hrozné. Oca, hej, zobrali, no a my ostali s mamu a my chodili tak, no. Nás plašili z chyži von a všetko nám i pobrali od nás jedzenie i všetko a my len tak išli na Peršov. Tak so zajdami, no s taškami, jedzenie my mali so sebou. Tak rozprávali o tom, že ich sústreďovali do jedných nejakých takých táboroch, nesmeli ísť medzi bielými, medzi obyčajnými ľuďmi nesmeli ísť. Že vraj boli zavšivavení, strihali ich dohola. A viem to, mama rozprávala, že ich si sústredili tam dole za touto železničnou traťou a tam sa to volá Hlibovec. Že tam niekde ich sústreďovali. Tá ja neviem, skady to boli. Tedy to bolo. Skady to Tedy boli, vystali to tu tie taboristi. To väčšinu len taboristi porobili koľaj. No tá. Ja tu za Hanušovec mali, to boli na téma taboristami, čo byli, ale nebudem to rozmena, bo to, že by, No tá. toto nie. Ale sa pýtam, znáš znáte, čo robili s ním, a keď to previnil, taká malá olcha, jeden lenul, a ten šanda pri ňom stal a druhý taborista ho bil. A ten do živého Boha kričel, plakal. A vez to lenul a ten ho bil, ale už ten nebiroval. Ja spalicu. Aj ono rozplete. Že prečo taká nenávisť zrazu v 39. roku zrásla proti Rómom, proti Židom. Prečo? Kto ich krmil tým? Že asi muselo niečo byť predtým, kým to naraz prepuklo. Lebo keď to prepuklo v 39. hneď to išlo. Takže toto by som chcel vedieť, že kto ich krmil, prečo ich tak krmil
s tou nenávisťou, veď vieme, že život nemôže ísť len nenávisťou. My by sme mali mať nenávisť voči zlu, ale nie voči osobám, voči ľuďom, ako národu. Vtedejší fašistický režim sa snažil riešiť aj otázku a postavenie Rómov na Slovensku. Jedným z cieľom bolo aj vydávanie rozličných opatrení a bol aj zaužívaný termín asociálne osoby a často medzi tie asociálne osoby zaraďovali aj Rómov. A keďže práve na východnom Slovensku bolo potrebné pracovné síly na výstavbu tej železničnej trate, takže už koncom roku 1941, ale hlavne v jari 1942 sa rozhodlo práve na východnom Slovensku vybudovať tábory núteného pobytu a zaradili medzi nich aj tú etniku Rómov. Postup, dá sa povedať, že aj v jednotlivých obciach bol rozličný, lebo boli aj inde ľudia, ktorí navzájom sa chceli zbaviť určitého obyvateľstva, príklad rómskeho. Nemuseli ani škodiť, ako sa hovorilo často v tej vyhláške, že napríklad kradnú úrodu a podobne. A že to bol aj jedným z dôvodov. Čiže veľmi často dôležitú úlohu zohrala aj tá ľudskosť a ďalšie tie okolnosti. Čiže aj častokrát, ako máme aj dnes, že danú vyhlášku si každý mohol vysvetľovať tým svojím spôsobom. Prečo sa tak o ním správali? Ja vám nepoviem to. Pani, to tedy bol taký štát slovenský, rozumiete to, boli gardisti, robili, čo chceli. Jak dneska máte strany, tak tedy bola jedna strana gardistická. Tým, že boli inej pleti, lebo rasa je rovnaká, len tým, že je iný spôsob života. Toto je asi. A to možno, že aj doteraz po niektorí si tak myslia a odsudzujú, pretože máme iný spôsob života, iné myslenie a iné hodnoty máme a pretože sme odsúdení. Sme menej cenní u niektorých. Tento tábor bol na základe všelijakých sťažností a ďalších opatrení zrušený v jeseni 1942. Časť tých zariadencov bola prepustená a ďalšia časť bola presunutá do ďalšej pobočky Bystrom. A tento tábor napriek tým hrozným podmienkam až následne v júni 1943 bol zrušený, pretože najzákladnejšie časti stavby tej trate boli hotové. Časť bola prepustená z tohto tábora, ale ďalšia časť bola presunutá do pracovného tábora, ktorý bol zriadený v Dubnici nad Váhom. Emashina mai piskinel, čore romen mai ladinen, čore romen navkaroven, bolen ličan prešibenia. Roma, Roma, marovende, imar pálenávena, jajde mamo sokerava, imaramen murdarena.
Na mieste bývalého pracovného útvaru v Dubnici nad Váhom bol zriadený zaisťovací tábor. Znamenalo to, že do tohto zaisťovacieho tábora boli už deportované celé rómske rodiny. A zatiaľ, čo pracovný útvar mal kapacitu asi 200 osôb, tak v zaisťovacom tábore sa zrazu v priebehu jesene, konca jesene a zimy ocitlo asi 700 osôb. Zaisťovací tábor znamenal, že títo ľudia sa sústreďovali na tomto mieste a mali byť deportovaní do koncentračných táborov. Chvála Bohu, nedošlo k žiadnym deportáciám z tohto zaisťovacieho tábora, pretože v tábore vypukol škvrnitý tyfus a tábor bol v karanténe. A na toto ochorenie ochorela takmer celé osadenstvo tohto tábora. Vtedajšia správa nemala veľký záujem na riešení alebo na liečení týchto ľudí a na vyriešení situácie a tak tá choroba tam pretrvávala celú zimu až do skorej jary. To, akým spôsobom pristupovalo vedenie tábora k zaistencom, teda k Rómom, svedčí o tom aj udalosť, ktorá sa stala vo februári. Chorých Rómov nasadili na nákladné auto a vyviezli ich do časti zvanej Údolie. Tu už na nich čakala veľká jama, ktorá sa stala miestom ich posledného odpočinku. Niektorí z nich boli postrielaní, iní boli ubití k smrti, mnohí z nich ale zomreli pod nánosmi hliny. Takýmto brutálnym spôsobom vyriešilo vedenie vtedajšieho zaisťovacieho tábora to, že ochoreli na škvrnitý týfus. V povojnovom období bol masový hrob exhumovaný a na jeho mieste vznikol improvizovaný cintorín. Postavili tam kríž z delových hlavní a dnes je tam i pamätníček Mabisteren, ktorý pripomína aj mená niektorých obetí. Zle sa správali Nemci. A my sme sa aj skrývali, ja som mala kamarátku v dedine, tak som tam ušla. Ktorí som sa vrátila, ako to robili. Už som si myslela, že už išli heď, a ktorí som sa vrátila, ako to robili. Tak nespravili. Ale slovo sme nemohli povedať ticho, a už hneď boli aj zabili človeka. Zle robili. Násilnovali ženy. Cigánske ženy násilnovali. Po potlačení Slovenského národného povstania došlo k vyvraždeniu mnohých rómskych komunít. Zámienkou k vyvražďovaniu bola buď pomoc partizánom, alebo domnelá pomoc partizánom, teda obvinenie z takejto pomoci. Tieto komunity sa na mnohých miestach stratili z tej regionálnej mapy a už nikdy sa Rómovia do tých lokalít nevrátili. Te našen romale, telele partoha, te natumen chuden o Nemci kap handle. Keď vypuklo Slovenské národné povstanie, Rómovia dostali možnosť prihlásiť sa do povstaleckej československej armády, čo mnohí využili. Po potlačení povstania bolo Slovensko obsadené nemeckou okupačnou armádou. To, že rómske osady bývali väčšinou a dodnes sú na kraji dedín v blízkosti lesa, umožňovalo taký kontakt medzi partizánmi. Že napríklad ľudia donesli potraviny do osady, kam si v noci partizáni prišli, čiže nemuseli vstúpiť do obce. Čiže bol to také menej nápadné, táto spolupráca miestneho obyvateľstva s partizánmi prostredníctvom Rómov.
No a potom to prišlo, už zrazu to prišlo, že by sme sa vysťahovali, lebo že ako idú Nemci. Tak ako sme vládali, tak sme si pobrali do batoškov a utekali sme do hory. Tak tu z jednej dediny na tejto dedine, a my sme boli ako na Balogu, ale táto dedina už, títo Romovia už horeli. Oni už horeli, títo Romovia, lebo do jednej, oni ich pokladli, do jednej miestnosti, do jednej izby ich pokladli, všetkých Romov, aj deti, všetko, a z toho boku začali páliť. Ale jeden im povedal tak, viete čo, ľudia, utekajte ako môžete, aby vás nedochytili, lebo ak vás chytia, vás postrieľajú. A ja toto idem zapáliť. Začiatkom novembra 1944 dovliekli nemeckí vojaci do Čierneho Balogu skupinu asi 60 Rómov plus ďalších partizánov a ľudí, ktorých zajali. Umiestnili ich v miestnej škole. Miestne obyvateľstvo a aj v spolupráci s vtedajším kňazom Jozefom Poláčkom mnohých z týchto ľudí zachránili. A to takým spôsobom, že im nosili jedlo a pritom sa im vždy podarilo prepašovať aj nejaké oblečenie. Takže vojaci, nemeckí strážni vojaci si nevšimli, že niekedy tam prišlo menej ľudí a viacej ľudí odtiaľ odišlo. Takto sa im podarilo zachrániť mnohých ľudí. Je zaujímavé, že pomoc poskytovali aj miestni Rómovia. Dvanásť rokov som mala, keď bola vojna. Viete čo, ja vám to neviem povedať, že čo to bolo vo mne. Neviem, čo to bolo vo mne. Nik sa neodvážil, len ja som sa odvážila, že ja idem, lebo ja som mala kamarátku tam, čo pri nás bývala, jedna biela, tak ona mi vravila, že vieš čo to, prečo nenesiete jesť tým Romom? Veď, vieš, deti, aké sa hladnie? Mama navarila, takých kandličkov navarila, tak jednu kandličku som, ale otec nešiel. Ani moje sestry nešli, tie staršie. Oni sa veľmi báli. Oni mi povedali, na veky mi povedali, chod na ťa zastrelia. Tak mama navarila a išla som a zaniesla som. Ale zaniesla som 5 razy. A nechytili ma. Chytili ma na 6. raz. Na posledný raz ma chytili. Keď ich dávali do radu, tak hodili aj mňa do radu. No ale potom školník, ako videla školníčka, tak tá veľmi kričala a plakala. Bože, Edovo dievča, to idú zaniesť. A už potom školník telefonoval pre farára, farár prišiel a potom už farár nemecký s nimi čak rozprával. No a potom ma chytila ona, tá školníčka a zaniesla ma domov. Vnuka ma zaniesla. Potom ich zaviezli hore do Vidrovo. Ich zaniesli, to sa volá Vidrovo, tá dolina. Zaniesli ich tam a tam ich postrieľali. 14. novembra 1944 týchto ľudí zlikvidovali. A to tak, že mužov postrieľali v doline Vidrovo a v druhej Jergovskej doline tam vyviedli ženy a deti, ktorých nahnali do koliby a tieto zapálili. Druhý deň miestni Rómovia práve týchto ľudí museli pochovávať a zistili, že nie všetci uhoreli v tej kolibe. Niektoré ženy našli vonku, ktoré boli pred zastrelením znásilnené.
Došlo k vyvraždeniu viacerých komunít, keď Rómovia boli buď zavraždení na mieste, alebo boli odvedení na masové popraviská, buď do Dolného Turčeka, alebo do Nemeckej. Tak sa tomu stalo v Ilii, tak sa tomu stalo v Lutile alebo v mnohých ďalších komunitách. Rómsky holokaust má ešte jeden prívlastok a to je neznámy holokaust. A naozaj je to téma, ktorá dlhé obdobie bola nepoznaná. V povojnovom období bolo treba žiť ten každodenný život a tí, ktorí prežili druhú svetovú vojnu, nemali záujem sa vracať k tým príkoriam, ktorým boli vystavené. A ani to kolektívne zdieľanie tejto témy nebolo dostatočné. Táto téma môže slúžiť práve ako príklad, že extrémne riešenia prinášajú extrémne straty na oboch stranách. A vždy je dobré sa poučiť z toho, čo už tu bolo a teda takéto rýchle a radikálne riešenia, ktoré by boli na úkor nejakej skupiny obyvateľstva, nerobiť.